Ahojte všetci Android fanúšikovia, sledujete nové vydanie nášho pravidelného videoblogu Čo týždeň dal. Pripravili sme pre vás jubilejné 12. vydanie a máme aj jedno prekvapenie, ktoré odhalíme radšej hneď na začiatku, lebo ste si ho už určite všimli. Fero, čau. Čaute, dnes budem robiť posilu kolegom, nie že by to potrebovali, ale chceme nejako odôvodniť moju prítomnosť tu v tomto seriáli. Ale to je jasné, chceli sme vám ponúknuť kvalitnejší videoblog. Poznáte to, viac pásikov, viac Adidas, takže viac redaktorov, viac noviniek. Ale nezdržujme sa intelektuálnymi vtipmi, Ondrej, začni s novinkami z uplynulého týždňa. Tento týždeň patril skôr aktualizáciám ako predstavovaniu nových zariadení. Ale predsa sa len niečo našlo z oboch kategórií, všakže Fero. Áno, presne tak, Ondrej. Minulý týždeň sme vás informovali o spustení aktualizácie pre zariadenia Sony Xperia Z. Ako prvá mala byť na rade Indonézia, no nová verzia Androidu 5.0 Lollipop sa už začala objavovať aj v severských a pobaltských regiónoch na zariadeniach Sony Xperia Z2 a Z3. Očakávame, že aktualizácia sa dostane do ďalších krajín v najbližších týždňoch, takže nezabudnite kontrolovať vaše zariadenia kvôli najnovším aktualizáciám. Novinka má poriadnu veľkosť 1,2 GB a tak vám odporúčame použiť pripojenie cez Wi-Fi. Samsung predstavil v Rusku dva tablety s netypickým pomerom strán 4:3. Ide o Galaxy Tab A s 8 palcami a jeho väčšiu verziu A+, s veľkosťou 9,7 palca. Oba tablety majú kovové telo a poháňa ich Android 5.0 Lollipop s nadstavbou TouchWiz. Novinky však majú pomerne malé rozlíšenie 1024x768 pixelov. Objavili sa aj správy o tom, že Xiaomi pripravuje vlastné hodinky. Mali by mať okrúhly ciferník a ponúknuť identifikáciu pomocou merania pulzných vln krvného obehu. Xiaomi má hodinky vyrobiť z kovu s povrchovou úpravou podobnou HTC One M9. A samozrejme nemôžeme zabudnúť ani na cenu. Tá by mala byť tradične výhodnejšia ako u konkurencie. Fero, dnes si to ale prišiel vážne ako na zavolanie. Zíde sa nám totiž každá pomoc. Chceme zhrnúť to, čomu sme sa venovali v priebehu týždňa. Ideme rovno do kategórie s názvom Redakcia, kde sme za posledných 7 dní mali plné ruky práce. Tak povedz, čomu si sa venoval ty. Ja som si tak trochu zaspomínal na výstavu MWC v Barcelone, lebo som písal prvé dojmy o novom HTC One M9, ktorý má veľa spoločného so svojím predchodcom, najmä po konštrukčnej stránke. Najväčšie zmeny prináša pod kapotou, má nový 20 megapixelový fotoaparát, pri ktorom mi však chýbala optická stabilizácia, ktorá by v prípade zariadenia s cenovkou pohybujúcou sa na úrovni 700 € už nemala chýbať. HTC One M9 však vo mne zanechal pozitívny prvý dojem, či to tak ale ostane aj po niekoľkodňovom používaní, to sa dozviete už čoskoro v recenzii, ktorú pre vás napíšeme. Ondrej, a ty máš aké prvé dojmy z výstavy? Žiadne, keďže som tam nebol. Ja viem, prepáč, musela som. Tak nám prezrať aspoň to, aké zariadenie si tento týždeň testoval ty. Vyskúšal som si smartfón Lenovo Vibe Z2 a poriadne som si to užil. Za jeho najväčšiu výhodu považujem Dual SIM konfiguráciu, ktorá umožňuje využívať služby viacerých operátorov, no tento smartfón musím pochváliť aj za kvalitnú konštrukciu a dostatočne veľký výkon, ktorý slúžil aj mne, rozumej náročnému používateľovi, naozaj dobre. Pozitívne hodnotím výdrž batérie aj fotoaparát, zatiaľ čo menšie výhrady mám ku chýbajúcemu slotu na SD kartu. Pri 32 GB vnútornej pamäti by ale dostatok miesta nemal byť problémom. Alternatívou pre toto zariadenie môže byť HTC Desire 820, Huawei Ascend G7 či výborný Meizu MX4. Do série recenzií našej redakcie z tohto týždňa patrí aj nový zaujímavý tablet Asus Memopad 7 s cenou 180 €. Výkonom je na tom veľmi dobre a potešiť by mal aj kvalitný displej a dobrá výdrž batérie. Sklamať však môže absencia prednej notifikačnej LED diódy a vibrovania. Viac sa dočítate na našom webe mojandroid.sk. Sony Xperia E4 na prvý pohľad nepôsobí tak, že by malo ísť o zariadenie z tej najnižšej cenovej kategórie. Kúpite ho za viac ako 100 €, čo je dobrá ponuka za výborný pomer ceny a výkonu. Poradí si takmer so všetkým s výnimkou náročných hier. Hoci fotoaparát nepatrí medzi to najlepšie, chválime napríklad autofokus. Čerešničkou na torte je Android 4.4.4 KitKat s nadstavbou Timescape. No a kým chalanom prechádzali rukami tablety a smartfóny, ja som sa bola pozrieť v modernej očnej klinike UVA v Martine. Tu liečia tupozrakosť pomocou virtuálnej reality a Oculus Riftu. Viac nám o tom porozprával norský lekár, ktorý tu pôsobí. Vlastne tam ten Oculus Rift máte dve šošovky a máte dve obrázky a
Tieto obrazy sú iní, takže v jednom obraz tam vidíte viacej ako na ten druhý. Takže vlastne cvičíte binokulárne videnie a cvičíte aj ten 3D alebo cvičíte vlastne hlboké vnímanie. Takže to funguje taký push-pull metóda, takže ten bude push, to slabšie oko a bude ťahať na ten dominantný oko. Viac sa dočítate v reportáži na našich stránkach. Zblízka sme sa pozreli aj na nový Volkswagen Passat vybavený funkciou MirrorLink. Ide o prepojenie smartfónu a dotykového displeja integrovaného v Passate. Funkcia MirrorLink poskytuje výhodu pre vodiča v ovládaní. To znamená, na základe tohto certifikátu je zobrazené na rádi veľkosť tlačítiek alebo zobrazené informácie tak, aby vlastne vodič nebol zbytočne odvádzaný od pozornosti na vozovke nejakými malými textami alebo príliš veľkou grafikou. To znamená, to je princíp MirrorLinku a toho zobrazenia, ktoré vlastne mám na rádiu alebo na navigácii. Celú reportáž si môžete pozrieť na našej stránke mojandroid.sk. Feri, ty máš pod palcom rubriku Fototest naslepo, kde sa anonymne porovnávajú... Heri, počkaj chvíľku, ten Fero ako veľa rozpráva na to, že je to prvýkrát. Ondrej, neboj sa, aj na teba príde. Teba napríklad o chvíľu čaká príjemná chlapská téma. Fero, poď zatiaľ ty. Máš na starosti Fototest naslepo, kde sa vedľa seba nachádzajú fotografie rôznych zariadení. Ale v čom je háčik? Fotografie sú anonymné a tak čitatelia nestranne vyberajú podľa nich najkvalitnejšie fotografie. V našom prvom teste vyhral smartfón LG G3. Laserové zaostrenie a optická stabilizácia si spravili svoje však, Fero. Vyzerá to tak, že áno. Tento týždeň máme fotografie dvoch zariadení a počas týždňa môžete za ne ešte hlasovať a vybrať vášho favorita. Ich identitu odhalíme koncom týždňa. Svojho favorita ste však volili aj v inej kategórii, alebo lepšie povedané favoritku. Ondrej, prišiel tvoj čas. Ďakujem. V rámci našej akcie Orange Android Roadshow sme si povedali, že okrem Androidov sa zameriame aj na ženy, teda na ich krásu. Vyhlásili sme tak súťaž Miss Android Roadshow 2014, kde sa dievčatá z rôznych kútov Slovenska fotografovali na našich show s Androidkom. Hlasovať ste mohli počas minulého mesiaca a vaše hlasy rozhodli o celkovej víťazke. Srdečne gratulujem a dúfam, že si príde prevziať cenu osobne. A ja jej blahoželám. Áno, všetci jej blahoželáme. Blahoželať jej budeme aj osobne. Áno, srdečne a osobne. A víťazka získava od nás smartfón HTC One Mini 2, ktorý venovala spoločnosť HTC. Chalani, ale poďme k ďalšej príjemnej téme a to je technologický guláš. Harry, tak nám všetkým prezrať, z čoho si uchuchtila našu obľúbenú rubriku. Sledujte. Microsoft si od svojej hlasovej asistentky Cortany sľubuje veľa, ale aby ju mohol postupne zdokonalovať, potrebuje väčšiu používateľskú základňu. Spolu s rozširovaním na zariadenia z Windows 10 by sa tak mali Cortany dočkať aj mobilné zariadenia so systémami Android a iOS. Internetový gigant Google bude aplikácie kontrolovať ešte pred ich publikovaním v obchode Play. Mal by tým odstrániť všetky nebezpečné aplikácie, prípadne duplicitné tituly. Zároveň prislúbil, že developerov bude o nedostatkoch v ich aplikáciách lepšie informovať a komunikovať s nimi pri prípadnom odstránení z Play Store. Android ohrozuje nový trojský kôň, ktorý dokáže obísť kapču. Ide o prvý Android malware, ktorý dokáže úspešne oklamať bezpečnostný systém kapča a prihlásiť infikované zariadenia k prémiovým plateným službám. Prvýkrát sa objavil koncom minulého roka, no teraz prichádza vo vylepšenej verzii aj na Android. Švajčiarsky výrobca luxusných hodiniek TAG Heuer predstaví vlastné inteligentné hodinky, ktoré vytvorí v spolupráci so spoločnosťou Intel a Google. Ten sem dodá operačný systém Android Wear. TAG Heuer sa rozhodol spojiť práve s týmito skúsenými spoločnosťami, pretože s výrobou inteligentných hodiniek nemal doteraz žiadne skúsenosti. Nedávno predstavený koncept inteligentných hodiniek s dodatočným vreckovým displejom Neptune Duo je tu s inováciou. Tvorcovia prichádzajú spolu až so 6 kusmi hardvéru s názvom Neptune Suite, ktoré majú vzájomne spolupracovať. Mozgom sú hodinky a ostatné zariadenia im ponúkajú rozšírenie displeja či pohodlie s klávesnicou. Suite si môžete predobjednať na Indiegogo. A dnes nám okrem Fera niečo prvýkrát povie aj náš maskot Tobík. My sa s vami lúčime, vidíme sa o týždeň. Tobičko, prišiel tvoj čas.
Nezabudnite sa prihlásiť na odber nášho YouTube kanálu. Dovidenia. No, hej, nie, veď to on zase... Ale chceme nejako odvodniť, prečo vlastne som tu. Ondrej. Však ťa krčí vedľa mňa, sa tu klepe celý stôl a ja mám ďalej pokračovať. Optická stabilizácia, ktorá by v prípade bla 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 bla. A ty máš aké prvé dojmy z výstavy? Hermiona. Ondrej, a ty máš aké prvé dojmy z výstavy? Harry, žiadna, keďže som tam nebol. Ja viem. V našom prvom teste vyhral smartfón LG G3. Vyzerá to tak, že áno. Počkaj, teraz ideme hovoriť o miskách. Som pekná aspoň trochu. Áno. Míšo. Poď, prosím ťa. 10 dievčatá z rôznych kútov Slovenska fotografovali na našich show s Androidkom. A hlasovať ste mohli počas minulého týždňa. Toho typka v tom zelenom voláme Androidku.